Ľubo Dobrovoda, Ja Parkáč, kapitola 12, Muška. Chtěl bych tě potkat v lukách, šel bych ti vstříc. Píše Fráňa Šrámek v básni Splav. Tá báseň je symfónia, v ktorej vietor i voda mesto ale zvolajú, hľadajú a čakajú milovanú bytosť. Ona pred ním, šalejúcim túžbou vziať ju do dlaní, éterickú a bosú, v šatách ľahkých sťa páperie, uniká. Napokon sa stretnú uprostred lúk, splynú a ona odtancuje do nenávratna. On sa ako spomienka premení na splav potoka, ktorý počuli spievať, a mne je absolútne jasné, že bez nej je jeho ďalšia existencia zbytočná a nemá zmysel. Urobil by som presne to isté, keby som vtedy vedel, čo je to splav. Obraz druhý. Nevládzem! Reve otec uprostred magistrály rieka Zadar. A pritom ide všetko ako po masle. Cestujeme 54. hodinu, 6-krát nám vykypela voda z chladiča, namiesto klinového remeňa máme pánčuchu a v Škode 1000 MB je asi 50 stupňov. Ovšem otvárať okna je zakázané pod trestom smrti. Chceš, aby ten chlapec dostal zápal stredného ucha? Zreve na mňa otec v mene môjho nevlastného brata, ktorý sa ovracano chúli vedľa mňa s vypleštenými očami. Pohľadím ho po hlave a neotvorím. No tatko reve ďalej. Však zeber šrobovák a šľahni mu ho rovno do ucha. Šľahni a zabi ho. Zabi ho, aj tak ho nenávidzíš. Tebe by sa zišiel šrobovák do ucha. Možno by si sa spamätal. Povie moja nevlastná mamaria. Tá mlčala od maďarského hraničného priechodu odvtedy, ako ju tatko asi pred miliónom ľudí škrtil, že mu zle zakryla vreckovkou so 4 uzlami hlavu a on je spálený na oškvarek ako palach. Myslím si, že žiadna vreckovka nemôže zakryť tatkovú hlavu, lebo tatko ju má obrovskú po starom otcovi, ktorý vraj pochádzal priamo z kmeňa vajcových hláv, čo žili v Modre pred 1000 rokmi. Ten, keď sa fotografoval v skupine ľudí, musel stáť úplne vzadu a aj tak si všetci mysleli, že za tými vpredu pristal balón. A nikto sa s ním nikdy nechcel fotografovať, lebo na tých vpredu sa nikto nekúkal. Ja budem sa škrabať v delíriu po scéne, reval purpurová hlava tatko a behal v slipoch okolo MBčky. Mne sa zdá, že si v delíriu ty, odkedy som si ťa omylom zebrala, povedala Ria. Čo je to delírium? Opýtal sa nevlastný brat s vypleštenými očami. Toto, ukázal som na purpurového škrtiča. Ten mi vrazil takú obriu facku. No neviem, ako to urobil, však on musí mať asi 3 ruky, lebo 2 škrtil Riu a vôbec ju pritom nepustil. Maďarskí colníci stáli a so záujmom pozerali, ako Judr Ľubomír D. škrtí a reve. 8-kilometrová šóra stála v obrovskej páľave na hraniciach 16 hodín. Ľudia srali v kukurici, boli smední, unudení a vďační tatkovi za estrádu. Nakoniec sa tatko škrtením unavil a veľmi úctivo colníkov pozdravil. Jona pod kriváňom. Celou cestou totiž hovoril, aké sú to kurvy a že si musíme dať pozor, aby nám nezebrali cigarety a pivo. To je totiž to, čo potrebujeme mať pri mori ako rodina najviac. Hlavne nenapadne. Vôbec sa na nich nekúkajte, lebo keď začnú snoriť, budú ako besní psi. Besní psi nás pustili úplne bez problémov a vyzerali úplne pokojne, na rozdiel od roztatáreného tatka. Ten kýval preúctivo hlavou
Usmieval sa a cedil medzi zuby. Chodte do Rici, špiny modorské. Konečne sme prešli do Juhošky a šťastne zahulákal. Takto sa na nich musí, len sa nedosrať. Neohrozený musíš byť, aby všetci vedeli, kto tu míša karty. A teraz sme na magistrále a zažívame s neohrozeným ďalšie peklá. Ja nevládzem. Fú, odpadnem, je mi zle. Pomasíruj mi krk, Lužko. Nevidíš, že som úplne hotový? Tak som mu začal trieť spotený krk. To čo robíš, ty hovado? Chceš mi zapchať tepne? Však sa mi z toho motá hlava. Tak som prestal. To čo prestávaš? Za všetko, čo pre teba robím, si nemôžeš ani tatka pomasírovať. Ale však ja neviem masírovať, hovorím. Jakože nevíš, ty nechceš vedieť. Honiť si čurakyho, tak to víš. Však aj oslepneš, to sa neboj. Prečo Lužko oslepne? Pýta sa brat Peťko s vypleštenými očami. Pre nič, povedala teta Ria. To by tuto tatíček musel mať slepeckého psa od detstva. A ja by som chcel psa, pošepkal mi Peťo. Ja musím zastať, lebo ja mám asi infarkt. Rúkal tatko a ja som ho začal zasa masírovať. Mykal som mu z celej sily hlavou a tatko točil volantom tak kľukato, že na nás vydesení Nemci z Mercedesov trúbili a ťukali si na čelá. Fašisti zasratí, na čo trúbite? Kebyže nemám infarkt, tak by som vám ukázal Viedny. A zrazu bol vedľa cesty kemping Luke a tatko s infarktom k nemu odbočil. Nebudem hovoriť, ako poslal Riu ukazovať pri cúvaní a ako keď udrel spodok MBčky o kameň, vybehol z auta a reval na ňu tak, že celý kemp pod kopcom vyšiel von. Tatko, plešatý, chlpatý, iba v slipoch, s vreckovkou s uzlami na hlave naháňal Riu, zatiaľ čo nezabrzdené auto so mnou a Peťkom pomaličky schádzalo dolu briežkom. Zastavilo sa až o velikánsky, nádherný stan, pred ktorým stál bavorák so značkou NL. Z toho stanu zrazu vyšlo to najkrajšie dievča na svete a neveriacky sa pozeralo, ako frajersky vystupujem z auta bez šoféra zadnými dverami. Čau, povedal som. A to bola, okrem nemeckého pozdravu Kundapták, teda Guten Tag, Trtken Sie bitte a Heil Hitler z vojnových filmov, moja jediná znalosť západniarčiny. Usmiala sa a pozrela sa na mňa. A ja na ňu tiež. A bolo to. Písal sa rok 78 a mal som 16. Nebol som slepý, skôr milý a podľa mňa totálne štýlový, v džínske na holom tele a v rifľových kráťasoch vykrojených skoro ako dnešné tangáče. Magická chvíľa, dievča, čajky, hukot vln a ticho. Rev skončil. Hore na kopčeku ležal odpadnutý tatko, ktorý keď zbadal pohyb auta, čo nezabrzdil, povedal Rí. Ježišmária, zavrú ma ako psa. A odpadol. V diaľke bolo počuť zvon zo Santa Fe a nad kempom sa týčili obrovské skaly z Vinetua. Dávno som zabudol, čo bolo ďalej. Viem, že bol cirkus so stavaním stanu, potom bol cirkus, že stan je postavený v zákrute pod cestou a padne na nás kamión. A o cirkuse, keď v kufri auta vybuchli plechovice s milovaným pivom, to už ani nehovorím. No mne to bolo všetko jedno.
Prvýkrát som zažíval dievčenské ruky pod džínsovou bundou, ktoré hrali na mojom chrbte ako na orgáne. Každá klávesa znela iným tónom. Tam nad kempom, v rozpálenom sade fík, ktoré mi vkladala do úst ako zakázané ovocie z raja. Pamätám si každú vôňu, každú kvapku sladkej šťavy na jej perách, vrzganie cikát a pocit, že padám do leta ako do sna. A v diaľke zvon, vzdialený a nariekajúci, presne ten istý, čo pochovával Vinetua. Slyším zvony ze Santa Fe, môj bratře. A ona bola Nšoči, aj Rybana. Vlastne všetky, o ktorých som sníval vo chvíľach, za ktoré som mal podľa tatka oslepnúť. Mala malú mušku vytetovanú pod uchom. Úžasné. U nás sa tetovali iba basmani a idioti. A ona mušku. Toľkokrát som ju poboskal, až mi bzučala v puse. Tatko na mňa iba reval, ale iba raz. Na de sa furt flákaš? S kým si tu? Kto si myslíš, že to tu všetko plací? Ale hneď prestal, lebo videl, že so mnou nie je reč a možno mi aj trochu závidel. Spali sme v objatí pod olivou, prikrytý oblohou, a v noci sa kúpali v mori, ktoré horelo pri každom pohybe. Nevedel som, že more svieti aj v noci a že slnko vstáva po kúskoch. Nevedel som, že dievčatá majú oči, čo všetko vedia. Staré ako najstaršie olivy nad kempom Ulkeho. A potom to všetko skončilo bez happy endu. Iba s potiacimi očami, ktoré mi vytekali v prúdoch, až som mal pocit, že oslepnem. Kašlem na všetko. Život bol hrozný. A umieráčik zo Santa Fe znel pohrebne, aj so zborom mŕtvych cikád. A olivovníky boli zrazu staré, zošúverené kostry, ktoré naťahovali smrtonosné pazúre z hrobu lásky. Dala mi adresu. Ale čo by som jej napísal? Gavaríš parúsky? Hovno. Tak sa v Níderlande určite nehovorilo. Tatko povedal, že sme hotoví a že agenti určite vedia, že sme mali styk s cudzinou. No to ta určite nahuckala tvoja macera, aby si sa dával dokopy s hippíkmi, čo? Aby ma aj po rozvode zničila, ty. Teta Ria mi chápavo pohľadila hlavu a pozerala sa na mňa vševedúcimi očami, až ma striaslo. Ten deň mi skončili všetky prázdniny sveta. Najkrajšie, najkratšie prázdniny. Ani srdce som jej nedal. Iba ak svoje, vyrvané z hrude. Je to už 41 rokov. Blúdim po magistrále, ale cikády a zvon zo Santa Fe nepočujem. Kemp u Lukeho som nikdy nenašiel. Ako by to bola iba jednorázová kulisa môjho osobného predstavenia v Panic Story. Všetcičko mám až do smrti vypálené v mozgu. Každú vôňu, každý poriv vetra, aj blikanie majáka, kde vraj robil Lukeho starší brat 60 rokov zažínača lampy. Ešte aj takúto blbosť si pamätám. Je mi nekonečne ľúto instagenerácie, ktorá rozmienia každý dotyk a nežnú chvíľu na stovky správ so srdiečkami, dokonca tepúcimi. Dnes sa totižto všetci strašne milujú. Všetci majú plné papule lásky, dokonca aj farebne vytetovanej na kérkovaných telách. Tej lásky je toľko ako pice a číny a je úplne take away.
Instagram a Facebook ju štándo pére nosia všetkým domov. Kurva, tak kto vlastne volí Kománčov a fašónov v tých našich Spojených štátoch lásky? PS. Aj bez jedinej fotky na Insta a na Phoebe budem navždy vidieť tvoju tvár s olúpaným nosom a cítiť hľadiace ruky pod džínskou. Tvoje ruky, moja plavá holandská Astrid. Dnes som už bol a zajtra sa znovu vyberiem. Potkatite v lukách a premením sa na splav.